Držte sa za No Starka, keby si nepovedala, tak... Držte sa za ručičky. A tak, No poďte sem. smejte sa. Posadni si dušám, poďte sa. Čo ti dá na pitie? Vodu, Čo dneska je? Narodeniny! Kto má narodeniny? Ja! Alicka! Koľko má rokov? 4! Ale ja mám vodu v táške. Veronika, ty máš koľko rokov? Na, Ja mám takýchto rokov. Dobre, že tam nesedel. Ja mám tieto roky. Alicka, ty máš koľko? Ty máš 3 a Veronika, Alicka máš 4. 4! A kto má dnes narodeniny? áno, Alicka. A, a kto oslavuje? Alicka! Tak jej povedz všetko najlepšie, Alicka. A pusu jej daj. Pucu jej daj. Pomaličky, aby vedel fotiť. Daj jej pucu. No, dobre. A dala som jej. No, a Starka je režisér. Starka, povedz niečo. Takže. Povedz nejakú múdrosť. Druhý raz kávu varí. Dobre, vidíte naraz. Prax už je. Nič sa nerobí. No, Čo sa robilo? potom ti zagratulujem.